Mám pocit, že diváci ako keby čakali na to, kým tieto témy prídu na javisko. Mala som takú potrebu hovoriť o tom materstve v takej komplexnosti. Putujeme z miestnosti do miestnosti a v každej miestnosti, v každej izbe, v svojej izbe nám povie matka svoj príbeh. Také 4 izby, 4 okruhy samoty. Mirka Abelová bola tesne pred vydaním zbierky Večný pocit nedele, kde časť zbierky je venovaná tomu, ako nemohla otehotnieť. Príbeh Laury Štorcelovej, ktorá vlastne poskytla aj námet na tú inscenáciu, ktorú hrá Lenka Libiaková, kde rieši veľmi zložitú byrokratickú situáciu a neustále premiestňovanie a stiahovanie sa z miesta na miesto. Ja som si riešila svoje medzinárodné partnerstvo, z ktorého vzýšlo dieťa a ako celé to bolo rôzne zamotané a komplikované. Príbeh Veroniky Malgot, ktorú momentálne alternuje Libuška Bachratá, ktorá sa zameriava vlastne na takú čerstvú a bolestivú fázu poporodnej depresie. Mám pocit, že nie je veľmi prijímané v spoločnosti to, že sa niekto môže na materstvo sťažovať. Že sú akceptované pochybnosti a zlyhávanie a neistoty. A že akoby spoločnosť očakáva, že matka hneď vie, čo má robiť a ako to má robiť. A že musí vlastne vždy argumentovať pred všetkými, prečo robí to, čo robí, ako to robí, ale pritom ona netuší. A potom je tam príbeh mojej mamy, ktorú hram ja, ktorá vlastne mala dieťa po 40-ke a má tiež dosť komplikovanú tú situáciu aj vzhľadom na prostredie, v ktorom žije.